Kde si ma to dnes zobral? Do dediny, odkiaľ sú najkrajšie výhľady na celý Liptov. A či Liptovská kokava? Presne tak. A vieš, ako vznikol Liptov? Keď Boh chcel stvoriť krásne miesto na zemi, na Slovensku, stvoril Oravu. Nebol so svojou prácou spokojný, tak stvoril Liptov a Tatry. A dielo sa podarilo. No, tak už vieme, ako vznikol Liptov, tak vitajte na Liptove. Ideme sa pozrieť na starší rodinný dom, ktorý máme na predaj. Poďme. Tak a sme tu. Starší rodinný dom na konci tichej, slepej ulice s dostatočne veľkým pozemkom, všetky inžinierské siete, teda voda, elektrika, kanalizácia, plyn. Poďme si ho pozrieť. Klasický starší rodinný dom s dostatočne veľkými miestnosťami. Dom sme videli, celý Liptov máme ako na dlani. A k domu vám pribalíme ešte túto perníkovú chalúbku, hospodársku budovu a pri ďalšom videu dovidenia.